Tento mini projekt bol zrealizovaný na demonštráciu práce s ledkami. V aktivite ukážeme simuláciu semaforov na cestách. V našom meste cez víkendy semafory nefungujú v štandardných fázach, ktoré sú červená, červeno-žltá, zelená a žltá fáza, ale cez víkendy semafory iba blikajú žltou farbou. Táto aktivita nám ukáže fungovanie semaforov cez pracovné dni a potom aj cez víkendy. Ako prepínač budeme používať tlačidlo A na mikrobite. Aktivita bola vymyslená pre žiakov kvarty, to je 9. ročník základnej školy. V tomto ročníku na informatike sa zaoberáme programovaním a na fyzike sa venujeme aj elektrickým obvodom. Takže pre žiakov pojmy ako napätie, prúd, elektrický obvod, rezistor, farebné kódy rezistorov sú známe. Na aktivitu potrebujeme 3 jednofarebné LED diódy. Červenú, žltú a zelenú. Kratšiu nožičku pripojíme na kolík GND a dlhšie nožičky pripojíme postupne červenú na kolík P0, žltú na kolík P1 a zelenú ledku na kolík P2. Aby sa nám ledka nevypálila príliš rýchlo, pred ledku k anóde pripojíme rezistor, aby sme zmenšovali veľkosť prúdu, ktorý prechádza obvodom a teda aj ledkami. Dlhšie nožičky vždy ohnem žiakom, aby bolo jasné, ktorú nožičku treba pripojiť k kolíku GND. Obvod je teda hotový. Už len treba naprogramovať mikrobit. Obvod je teda hotový. Stačí naprogramovať mikrobit. Program spravíme v prostredí Microsoft MakeCode. Digitálne budeme zapisovať kolíky, pričom 0 bude reprezentovať Zem a jednotka 3,3 V, aby sa ledky rozsvietili. Jednotlivé fázy semaforu naprogramujeme pomocou funkcií kvôli prehľadnosti. Premenná funguje bude znamenať, či je víkend alebo či sú pracovné dni. Ak premenná funguje má hodnotu 0, to znamená, že je víkend, prejde druhá časť logickej vetvy, blok inak, na ledke sa objaví krížik a bude blikať iba žltá farba na semafore. Ak stlačíme tlačidlo A, meníme hodnotu premennej, funguje na jednotku, potom sa vykoná vetva ak v bloku vždy, ledka nám zobrazí fajku, to znamená sú pracovné dni a na základe funkcií prvá fáza, druhá fáza, tretia fáza, štvrtá fáza semafor funguje v štandardnom režime. Pomocou tlačidla A môžeme opäť nastaviť víkend a prepínať medzi víkendmi a pracovnými dňami.
Po nahratí programu do mikrobitu vidíme, že na začiatku je víkend, takže bliká žltá farba. Pomocou tlačidla A prepneme režim na pracovné dni a teraz už funguje semafor v štandardnom režime. A opäť je červená. Pomocou tlačidla A znovu môžeme prepnúť na víkend a už bliká opäť iba žltá farba. Aktivita je hotová. Ďakujem za pozornosť.